Takže ahoj, ja vás vítam pri ďalšom videu a dneska si povieme top 12 zaujímavých vecí o Titaniku. Každý z vás už videl Titanic alebo ste o ňom počuli, tak si povieme zaujímavosti. Film Jamesa Camerona z roku 1998 stal v skutočnosti viac ako postavenie skutočného Titaniku. Ľadovec, ktorý zapričinil najslavnejšiu lodnú katastrofu, sa na danom mieste pohyboval už od roku 1000 pred Kristom. Ešte by som chcela pripomenúť, že toto video nie je o samotnom filme Titaniku, ale normálne o lodi Titaniku. Jeden z pasažierov Titaniku mal byť aj známy zakladateľ čokoládových tyčiniek Milton Hershey. Ten si to však na poslednú chvíľu rozmyslel a na Titanic nenastúpil. Šéf-kuchár bol jedným z preživších a všetko, čo mu vďačí, je množstvo alkoholu, ktoré pred utopením požil. Vďaka alkoholu malo jeho telo zvýšenú teplotu a tak nepodľahol pri topení sa pod chladeniu. Ak by bol ľadovec ohlásený kapitánovi iba 30 sekúnd predtým, ako naozaj bol, tak by sa mu loď bez problémov vyhla. 4 komíny mala, nebola to loďka malá. 4 komíny, ktoré sa stali symbolom Titaniku, posledný z nich nikdy nefungoval, bol tam len z dekoračných dôvodov. Iba raz v histórii potopil ľadovec za oceánsky párnik, a to v prípade Titaniku. Loď Californian, druhá loď, ktorá sa nachádzala v ten deň neďaleko katastrofy, bola s nehodou oboznámená príliš neskoro na to, aby mohla pomôcť. Na palube Titaniku sa nachádzal Japonec, ktorý prežil a pri návrate do rodného Japonska bol osočovaný a ponižovaný, pretože podľa Japoncov mal ostať na párniku a neprejavovať sa ako zbabelec, ktorý ušiel. Tréning, ktorý mal naučiť pasažierov, ako sa správať v krízových situáciách, ako je aj potopa lode, bol zrušený a označený za nepotrebný. Viac ako polovica záchranných člnov nebolo v konečnom dôsledku naplnených ani z polovice celkovej kapacity. Teraz, aby som vám to všetko vysvetlila, viem, že toto video nebolo o filme Titaniku, ale bolo o Titaniku lode, ktorá sa naozaj potopila. Je mi ľúto, že ste čakali na zaujímavosti z filmu Titanic, ale môžeme si to dať na budúcom videu. Ja dúfam, že sa vám toto tu na video páčilo a nebudem to ďalej zdržovať. Hoďte mi like. Ja sa s vami lúčim a ahoj! Nezabudnite na tlačítko subscribe. Ahoj! Ahoj!